Dobrý deň, dámy a páni, a dneska je môjim cieľom dať 5 waterflipov s touto fľaškou Prime a budem si počítať, koľko waterflipov hodím, dokedy spravím tých 5 waterflipov, alebo ako to mám povedať. Takže začínam. Ste si všimli, že waterflip nie je moc dobrý. Yes! 40. pokus! Yes! 40. pokus! 45. pokus. Druhý pokus. Šesťdesiatdva. 62. pokus. Neviem, či to je vidno, ale bol waterflip. Takže 60. pokus sa mi zdá. Teraz už posledný waterflip. Yes! 61. pokus, mám 5 waterflipov. Tak, dúfam, že mi dáte nové rady na videá a poviete mi, čo vás baví. A budeme natáčať častejšie videá, tie, čo vás samozrejme bavia. A môžete mi dať rady do komentárov, že ako lepšie hádzať waterflipy. A dovidenia, ďakujem. Ešte čakať? Bol by som rád, ak by ste mi dali like a odber a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dovidenia.